pre vás? Jednu veľkonočnú klasiku, takú by som vás poprosil. Prípravy v plnom prúde, čo? No hej, viete, mama ma poslala. Už sa to blíži. Hej. Tak, nech sa páči, klasika. To je vončo, čo? Si, panečím. A ja, chápete, že už je znova Veľká noc, jak to zbehlo? No, fest to zbehlo. Brutál. Pamätáte sa, jak sme chodili polievať dievčatá ešte? No, no však hej. To je, keby včera bolo. No, to však. To je úžasné. Ale je to o jedle, hej? Proste. Aj to šunka, varené vajcia, klobasa k tomu, cvikla s chrenom. No, cviklo bez chrénu, ale hej. Hej, k tomu vianočka. No, paska, hej, mazanec. V piatok Veľký post. V sobotu prípravy. Babka peče pečený syrek, rozvoňava na celý dvor. V nedeľu o 8 ráno sa svieti paska. No už v sobotu po obede, ale hej. A potom o 10:30 po kostole sa všetci zídeme a baštíme tieto dobroty. No už akože v sobotu večer, ale hej, tak každý inak asi, no. Potom v pondelok po omši sa stretneme. Mirko, Henko, Joško, ja. A ideme polievať dievčatá najprv na vyšný koniec, potom na nižný koniec. Ukončíme to u Mimi, klasika. A potom ideme domov pošítať zarobené peniaze. Kde sú tie časy, ne? A môžem sa tak opýtať, že koľko tak ste zvykli vyšíbať? A tak to bolo dávno, tak to 160 korún, keď sme mali, tak 160 korún, však to čo, 5 eur na dnes? Však ja minulý rok 140 eur som vyšíbal. stále chodíte šíbať? No a nie, však furt teda peniaze. Aha, tak aspoň udržujete tradíciu. No.